Zdravím vás, dievčatá, tak vám predvádzam nový kúsok letných šatočiek. Je to z tenkej balónky, ideálne k moru, na 40 stupňovej tepla, aj 30. Takže, dievčatá, tieto šaty sú na takú veľkosť, ako som ja. Je to univerzálna veľkosť, väčšie nemáme. Takže ja mám obod hrude tak 102, tak možno, že sa zmestí ešte nejaký centimetrík viac, ale akože nejakých 110 cm určite nie. Tieto šaty máme, začnem tu na, čierne, krémové a telovej farby. A potom aj tu na ešte sú biele. Na bielých sme si všimli, že sú trošička viac presvitné, tu na potiaľto, akože životi, takže to je len pre také odvážnejšie dievčatá. Ja by som si ich kľudne dala, ale nie každá žena má rada presvitné veci, ale upozorňujem radšej na to. Sukňa je počíta, tu je taká spodnička, každá jedna suknička je počíta. No a deti šatočky nájdete v Žiline na ulici Predmestská 60 a na ulici Botova 5 v Žiline. Píšte mi, volajte mi na telefónne číslo 0903 550720, buď SMS alebo WhatsApp. Komentáriky, čo mi píšete pod videjka, ma vždy potešia, ale neriadím sa nimi, že na nejaký obchod, lebo keď ste tam vy, nie som tam ja. Keď mi napíšete, zavoláte, hlavne do takej 17. tak dievčatá sú ešte v predajni, môžem zisťovať, môžem premeriavať. Po 18. hodine sa nedozviem ani veľkosť, ani farbu, málo kedy cenu. Ďakujem vám a teším sa na vás.